Vieš, čo vznikne, keď zo slova motorka odstrániš dve písmená? Morka. Nájdeš nás v Šali alebo na www.morka.sk. Ahojte motorkári, morkári, zdravím vás zo slovenského Mariboru. Vonku je dneska krásne počasie. Sami sa o tom môžete presvedčiť. Parádnych 9 stupňov a 9 hodín ráno. Ja som sa seba šupol nepromok, ale nejdem ešte na motorku, ešte využijem to, že môžem byť 2 hodinky na obytku, lebo okolo 12 má presne pršať, teoreticky. A idem sa teraz najesť do nedalekej americkej fast foodovej sieti reštaurácií. Motorka ma tuto čaká, bude fajnovo celá mokrá a ja teda idem. Tak a už som v KFCčku. Mám to za sebou, celkom ma prekvapilo, že tam pite rozvážali roboti. Donesol mi robot čaj a niečo tam bolo po slovensky napísané na obrazovke. Ja som klikol na to, lebo som si myslel, že to je nejaké potvrdenie, že to je správne alebo čo, že to je moja objednávka. A on sa otočil, ale išiel s tým preč, tak som potom cez celý mekáč musel ísť za ním. Ale ako zaujímavá vychytávka, to som ešte nevidel naživo. Niečo takéto a teraz sa chystám na motorku, no. Teším sa veľmi. Parádne počasie na motorku. Bude to dneska super deň. Som v prvom rakúskom mestečku za hranicami. Išiel som natankovať a naplánujem čo ďalej. Bohužiaľ, moja GoPročka je vybitá, tá baterka je už vyšľahaná rokmi a keď ju nabíjam za jazdy z externej powerbanky, tak proste nevydrží skoro nič. Lenže ju nechcem nabíjať za jazdy, lebo potom na druhú stranu stratí tú svoju vodotesnosť. Takže dokým neprestane pršať, asi nebudem natáčať za jazdy. Objavil som tu nejakú výhľadňu, takže to ideme čeknúť hore. Pozrieme si fajný výhľad na tento rakúsky región. Som hore, výhľad to je fakt parádny, len to počasie by sa mohlo troška umúdriť. Takže ja som opäť na pumpe, prestalo pršať, nahodil som mikrofón na kameru, idem ďalej. Čo by som nechcel, a toto najhoršie, keď si naobliekaný. Som mal troška mokré rukavice, tak som si zohrieval na motore, ale už to lepšie. Nejak zima tu v podstate není, teda som dobre oblečený, ale zima mi nejak není a tým, že ho prestalo pršať, tak to je úplne dokonalé. Paráda, pecka. Zase som si nastavil navigáciu na tie najúžšie úseky, lebo presne takéto máme radi. Takéto cesty parádne. Krásne rakúske cestičky, užívame si ich. CRF-kou naplno. To sa moc nerýmovalo, že? Tak skúsime ešte raz. Krásne rakúske cestičky. Hľadám nejaký rím. Krásne rakúske cestičky. Proletíme cez nejak lastovičky. Bolo to krásne. Tak. Jo, přesně. Za chvíľku ešte slnko vyjde, to bude úplne pecka. Malo by, za hodinku, za 2-3. Takže ako začalo to na hovno a skončí to krásne. Wow, aha, pozerajte. Brutál. Naľavo, na tých kopcoch je normálne sneh, tak to je pecka. To je brutál. A možno k nim aj pôjdeme. Uvidíme, ale bolo by to cool. Prekračujem rieku Múr. Tam nejaká priehrada. Po takto by som mal ísť doľava, sem. Ty vole, toto je čo? Golfové ihrisko? Ja som na golfovom ihrisku, ty kokos. Či? Nie je to golfové ihrisko? Ja neviem, vyzerá to tak. V živote som nebol na golfovom ihrisku, takže neviem, ako vyzerá golfové ihrisko, ale toto vyzerá ako golfové ihrisko. Brutál. Tu keby zídem s motorkou,
mimo cestu, tak ma asi zožerú. Tam typci hrajú golf a tu je zrazu kukurica. Troška terénu. Dúfam, že nebude príliš hardkorový, že tam nebude nejaké totálne blato. Počkaj, to som nemal ísť. Čo mi to ukazuje za blbosti? Vlastne môžem ísť to doprava a dostanem sa na tú cestu, kam som mal ísť, alebo ja neviem. Zastav v nejakej sračke, tu sa vydrbem, odrbem si kufor a to bude moje. Poviem pešo, neviem kam, aby som ho nejakým spôsobom pripevnil. Dobre, tu by som sa mal pripojiť opäť na nejakú kultivovanejšiu cestu. Už vidím tú kultivovanú cestu. Samé blato. Ja mám gumy, ktoré sú tak 60% asfalt, 40% terén, by som povedal, čiže hlavne v tom blate moc nemajú grip, ale tak prejdeme všetko. A sa ma ten kôň bojí. Sorry? I'm from Slovakia, I don't speak Deutsch. Okay, no problem. Okay. Yeah, okay, I go out. Yeah. Okay, bye bye. Nepochopil som úplne, čo mi chcela povedať, ale asi to, že by som tu nemal čo robiť, buď to, alebo že som na pravej strane cesty a ten kôň je zvyknutý chodiť po pravej strane cesty, neviem. OK, idem ďalej. Krásne cestičky, malebné domčeky. By ma zaujímalo, či sú to nejaké penzióny, alebo sú také veľké baráky, žijú tam nejaké rodiny. No, to je ostrá zákruta. Radšej pomaličky. Ten mokrý asfalt môže byť zradný. Nastavil som navigáciu do 100 km vzdialeného mesta Szombathely, ktoré sa nachádza v Maďarsku. Takže idem tam sa ubytujem a pozriem si večer mesto a zajtra ma čaká presun cez Maďarsko domov. Prechádzam cez jablkový sad, ale nebojte sa, neotrhnem si jablko jak Adam, ale idem ďalej. Ja si neviem predstaviť život v takýchto častiach, akože je to tu pekné, ale som zvyknutý na mesto, asi mi chýbali tie možnosti, ktoré ponúka mesto, ale inak fajn, no, tá príroda, ako to tu je peckové. Veľmi zaujímavými cestami idem dneska. Viac menej som kusal na takýchto všakých cestičkách. Za pár desiatok metrov prekročím rakúsko-maďarskú hranicu. A je to tu. Bye bye Rakúsko. Willkommen, Hungária, Magyarország. 1 hour later. Takže som na hoteli, Szombathely. Našiel som normálne klasický hotel s recepciou, dokonca raňajky v cene za dobrú cenu. Tak som išiel sem. Celkom pekne to vyzerá. Dal som sa dokopy, vyrazil do mesta. Nejak tak sa vyzerá mesto Szombathely. Alebo teda aspoň také prvé dojmy, som asi 50 metrov do hotela. Našiel som tu nejakú pizzériu, ktorá má celkom dobré hodnotenia, idem sa tam nájsť. A potom sa popozeráme ešte po meste. 1 hour later. Takže papanie mám za sebou a vraciame sa späť na miesto činu do centra mesta. Mal som paradajkovú polievku, tá bola fakt, že dobrá. A potom som mal ešte pizzu. Ja som si vybral nejaké 4 druhy a oni mi donesli to nejaké 4 ingrediencie, len každá bola zvláštna na nejakom trojuholníku, teda na jednej štvrtinke. Akože nebolo to zle, ale jedol som lepšiu pizzu. Ale hlavne som sa najedol a idem teda pozrieť mesto ešte. Námestičko s fontánou. Hneď si také troška blbé, keď sú tu ľudia pozerajú na mňa, ak sa rozprávam sa sebou, alebo teda s kamerou, a tak nikto ma tu nepozná, takže srad na to. Ale je taký nezvyk, neviem, proste sa cítim divne. Akože obdivujem ľudí, ktorým to je v podstate jedno. Je to dobrá vlastnosť, ale nie je to také troška blbé vždy. Dostal som sa na hlavné námestie. Tu som to tuším, že natáčal. Viem, že pod tme to až tak veľa nevidno, ale tak aspoň niečo, no. Idem pri nejakú ďalšiu fontánu. Fontána numero tu. Inak aj tu je to celkom ľudoprázdne. A včera ten Maribor bol dosť ľudoprázdny. Nie, že by mi to nejak vadilo, práve v podstate naopak, aspoň tu je kľud, ale keby tu bolo viac ľudí, by to bola lepšia atmosféra, ale viac by som sa hambil natáčať. Ale zatiaľ mám z tohto mesta taký lepší pocit z toho Mariboru. Ten Maribor bol také možno niečo ako Bratislava, proste taká rieka, troška nejaké také historické budovy, a tu je to
také troška iné. Také možno aj Budapešť by som povedal. A Budapešť je asi krajšie než Bratislava, nie? Našiel som fontánu číslo 3. Toto je normálne, že mesto Fontán. Skúsim ešte nájsť 4. fontánu a vidím, či sa mi to podarí. Idem ďalej po námestí. Žiadnu ďalšiu fontánu som nenašiel. Ale mám taký pocit, že tu končí námestie. Tu je nejaký podchod, môžeme ísť do ňoho. Uvidíme, kde vyjdeme. Dúfam, že ma tam žiadna ženská neznásilní. Nevyzerá to tu moc vábne. Môžem ísť tým východom, alebo tým východom, alebo tým východom, alebo aj tu je niečo. Tu boli také asi telefónne budky. Vôbec neviem kadiaľ. Idem týmto východom. To sa môžeš dostať naspäť do toho centra nejakou druhou stranou alebo čo. Je to aj výjazd pre motorkárov. Tak, idem niekam. Ešte neviem kam, ale proste idem. Došiel som naspäť pri fontánu, pri ktorej sme už boli. Takže idem poprine opäť doľava, naspäť. Akože nie, ešte 8 hodín, nechcem ísť na hotel. Takže mám chuť sa troška prechádzať, ale by som išiel najradšej tam, kde som ešte nebol. A to môže byť takto krížom tam. Dostal som sa na nejaké ďalšie malé námestíčko, kde to vyzeralo, že možno bude fontána, ale nie je tu ani hovno. Našiel som už aj 4. alebo 5. teraz nie som istý. Proste ďalšiu fontánu. Dúfam, že sa pri nej ešte nebol. Tu keď tak zistím, prídite. Vbehol som sa na nejakú autobusovú stanicu, dal som si horúcu čokoládu a asi mi neostáva nič iné, ako tu pomaličky opustiť a ísť proste na hotel. Asi som si to pozrel všetko, čo je šťastie zaujímavé. Plus začína byť dosť zima a moje telo bolo dneska už dosť vystavené nepriaznivým podmienkam, čiže idem na izbu oddychovať. Vidíme sa zajtra ma čaká presun domov, takže ďakujem za dopozeranie. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, dajte odber, like. Čaute, ahojte, pekný deň majte.